Ahojte priatelia, v tomto videu si spolu zacvičíme jednoduchú sériu jogových cvikov na rozhýbanie chrbtice, ktorú môžete cvičiť napríklad aj večer po jednotvárnej manuálnej celodennej práci alebo po celodennom sedení za počítačom, kedy sa vám možno už ani veľmi nechce cvičiť, ale cítite, že ten chrbát by potreboval trošku rozhýbať, aby sa vám uľavilo. Tak si ukážeme, že to môže byť aj jednoduché a veľmi účinné. Začneme v tureckom sede, pohodlne sa usadíme na podložke s vystretým chrbátikom. Ruky položíme na kolená dlaňami smerom nahor a zatvoríme oči. A budeme chvíľu vnímať iba svoj dých. Každý nádych a každý výdych. Všetky myšlienky na teraz nechajte od seba odísť. Všetko to, čo sa dnes stálo, možno čo vás čaká, všetko to nechajte odísť preč. A sústreďte sa iba na vaše dýchanie. Dých neovládame, iba ho vnímame. Nádych, výdych. S každým nádychom sa nadýchujeme ľahkosti, pohody, spokojnosti. A s každým výdychom nechajme odísť všetko, čo nás ťaží. Napätie, tlak, stres. S každým nádychom sa naplňame pokojom a pohodou. A s každým výdychom nechávame odísť všetko, čo nám neslúži. Ak vám do mysle opäť príde nejaká myšlienka, nevadí. Ako náhle si to uvedomíte, opäť ju nechajte odísť od vás preč. A pomaly môžeme otvoriť oči a začneme s cvičením. Dlane položíme na kolená a ľavé uško pritiahneme k ľavému ramenu. Ľavou rukou si môžeme zhora chytiť hlavu a trošku viac intenzívniť úklon, ale všetko v takom rozsahu, aby nám to bolo príjemné, aby to pre nás nebolo príliš. A iba dýchame. Pomaly uvoľníme a pôjdeme do druhej strany. Práve ucho pritiahneme k pravému ramenu. A opäť pravou rukou si zhora chytíme hlavu a trošku viac potiahneme. Uvoľníme a pomaly vrátime hlavu na stred. Pozrieme sa doľava ponad ľavé rameno a cez spodný pol oblúčik bradou cez hrudník sa pozrieme doprava. Opäť cez spodný pol oblúčik doľava. A pomaly ešte na druhú stranu. A teraz spravíme celé kruhy hlavou, pomaličky, ako keby sme nosom pred sebou kreslili kružnicu, najskôr do jednej strany. A potom aj do druhej strany.
Zastavíme a vrátime hlavu rovno. Ruky vystrieme nad hlavu do takého písmena V, ramená ťaháme dolu od uší, chrbát je stále vystretý. Ruky teraz pokrčíme v lakťoch do pravého uhla, lakte sú v úrovni ramien, prsty na rukách smerujú smerom k stropu. Lopatky ťaháme k sebe. A pôjdeme rukami dolu a potiahneme ich od seba. Otvárame hrudník, dýchame. Opäť vrátime pomaličky naspäť, lakte do pravého uhla, prsty smerom k stropu. A opäť vystrieme k stropu a nezabúdame ramená potiahnuť dolu. A pôjdeme ešte raz, pokročíme lakte do jednej líny s ramenami. Pomaly ruky spúšťame a ťaháme dozadu. A opäť naspäť lakte do pravého uhla. A opäť vystrieme nad hlavu. Ľavú ruku položíme na podložku a pravou rukou sa natiahneme ponad uško do úklonu. Sedacie kosti zostávajú na podložke, vrchná ruka je takisto aktívna, vystretá a ťahá sa šikmo hore. Pomaly sa vrátime naspäť a pôjdeme na druhú stranu. Pravá ruka na podložku a ľavá ruka ide ponad uško do úklonu. Pomaly sa opäť vystrieme a ruky dáme dolu. Pravú ruku teraz položíme na ľavé koleno a ľavou rukou ideme dozadu do rotácie. Zadnú ruku vystrieme rovnobežne so zemou a naďalej ešte predýchame rotáciu. Pomaly položíme ruku naspäť na podložku a vrátime sa dopredu. A pôjdeme toto isté aj na druhú stranu, takže ľavú ruku položíme nad pravé koleno a pravú ruku za seba na podložku. Pravú ruku potiahneme za seba rovnobežne s podložkou. Pomaly položíme naspäť na podložku. A vrátime sa dopredu. Dlane položíme na podložku asi 10 cm od seba, prsty smerujú k nohám, spevníme spodné brúško a hrudnú kosť potiahneme hore k stropu, lopatky k sebe, otvárame hrudník. Pohľad smeruje buď hore, alebo šikmo do strany, alebo ak by nás bolela krčná chrbtica, môžeme pozerať aj dopredu, ako keby sme si robili dvojitú bradu.
Uvoľníme, ruky presunieme pred seba na podložku a vyvesíme sa nad nohami na chvíľočku. Uvoľníme chrbát, hlavu a predýchame. Pomaličky sa opäť vystrieme, vymeníme prekríženie nôh, čiže ktorá noha bola vpredu, ide dozadu a naopak a spravíme takýto záklon ešte jedenkrát. Dlane za seba, spodné brúško spevníme a otvoríme hrudník smerom k stropu. Uvoľníme a vyvesíme sa dopredu. Pomaličky sa vrátime naspäť a cez bok prejdeme na 4 do pozície mačky. Zápestie máme kolmo pod ramenami, kolená pod bedrami a ľavú nohu vystrieme do strany a položíme celou plochou chodidla na zem. Päta je na úrovni pravého kolena a pomaličky prirúčkujeme k sebe a vystrieme chrbát smerom k stropu. Prsty ľavej nohy smerujú dopredu alebo mierne do strany. Pravú ruku vzpážime, ľavú ruku položíme na vystretú nohu a pomaly sa šúchame smerom k členku a vrchná ruka ide do úklonu nad uško. Otvárame pravú stranu trupu a dýchame. Pomaličky sa vrátime naspäť. Ruky položíme naspäť na podložku, zápestiami pod ramenami. Pretočíme pravú špičku a s čo najrovnejším chrbtom si sadneme na pätu. Dláne zostávajú vpredu a vrátime naspäť. A pôjdeme ešte raz. Naspäť. A ešte posledný krát. A naspäť. Pravý priehlavok položíme naspäť na podložku a ľavú nohu teraz presunieme chodidlom medzi dlane. Koleno je kolmo nad členkom a vystrieme sa hore. Ruky vystrieme nad hlavu a vrchnou časťou chrbta ideme do záklonu, otvárame hrudník a predýchame. Ruky dáme naspäť pred hrudník, chrbát vystrieme a zatvoríme pozíciu, ruky idú na podložku a ľavé koleno takisto. A pôjdeme toto isté aj na druhú stranu, takže pravú nohu vystrieme do strany, chodidlo položíme na podložku, päta v úrovni kolena a priručkujeme k sebe a vystrieme sa. Ľavá ruka k stropu, práva ruka na vystretú nohu a ideme sa šúchať pomaličky k členku a do úklonu. Nezabúdame dýchať, pomaly, plynule.
Pomaličky opäť vystrieme chrbát. Nádych, výdych. A dlane položíme na podložku pod ramená. Ľavú špičku pretočíme prstami na podložku a s rovným chrbtom si ideme sadnúť na petu. Pomaly naspäť. Ešte dvakrát. Naspäť. A ešte posledný krát. A naspäť. Priehlavok položíme na podložku a pravú nohu presunieme chodidlom medzi dlane. Koleno nepredbieha členok, je kolmo nad ním a vystrieme sa. Ruky vystrieme nad hlavu a opäť otvoríme hrudník. Ramena nezabúdame ťahať dolu od uší a dýchame. Pomaly vystrieme chrbát, dlane dáme pred hrudník, chvíľku predýchame a položíme ruky naspäť na podložku a takisto aj práve koleno. Cez bok si sadneme na podložku do pozície palice. Ľavú nohu pokrčíme v kolene, chodidlom na podložku, petou čo najbližšie k stehnu. Pravou rukou si objímeme zohnutú nohu a ľavou rukou opäť vyrotujeme dozadu. Ak by vás vystretá noha príliš ťahala, tak ju kľudne mierne pokrčte v kolene a chodidlo je zaflexované, čiže prsty smerujú k stropu. Pomaličky sa vrátime naspäť. Ľavú nohu vystrieme a vymeníme, pokrčíme pravú nohu, objímeme si pokrčenú nohu a pravou rukou ideme do rotácie. Chodidlo vystretej nohy zaflexujeme, čiže prsty smerom hore. A nezabúdame plynule dýchať. Uvoľníme, otočíme sa opäť dopredu, vystrieme pravú nohu a ľahneme si na podložku. Obe kolená pokrčíme a pritiahneme stehna k brúšku, objímeme si z vrchu nohy a pohojdáme sa jemne sprava doľava, zo strany na stranu. Pomasírujeme chrbticu. Zastavíme. A pritiahneme teraz čelo ku kolenám, urobíme zo seba také klbko, chvíľku podržíme, stále dýchame a uvoľníme, položíme hrudník a hlavu na podložku. Môžeme ešte raz. Uvoľníme, položíme hrudník, hlavu aj nohy na podložku. Ruky máme položené vedľa tela a dlane otočíme smerom nahor. A už len uvoľníme celé naše telo. Pomaly od prstov na nohách. Smerom hore a vedome uvoľňujeme každú časť nášho tela. Nohy, trup, ruky, hlavu.
Máme uvoľnené ramená, hrudník. A už len vnímame svoj dých. Každý nádych a každý výdych. Nechajte aj myseľ ešte chvíľku oddychovať. A ako náhle vám napadne nejaká myšlienka a vy si to uvedomíte, pošlite ju ešte na chvíľku preč. A vráťte sa k pozorovaniu dýchu. Nádych a výdych. Pomaličky precitneme, pohýbeme jemne a pomaly prstami na rukách a na nohách. Natiahneme ruky nad hlavu a ponaťahujeme sa ako ráno v posteli. Ak sa vám žiada zývnuť si, tak to kľudne spravte. Ponaťahujeme sa a vrátime naspäť. Potom sa otočíme na pravý alebo ľavý bok a pomaličky sa vrchnou rukou vytlačíme naspäť do sedu. Ruky spojíme dlaňami k sebe pred hrudníkom, usmejeme sa na seba, pochválime seba aj svoje telo, že sme si tak super zacvičili a ja vám tiež veľmi pekne ďakujem, že som vás mohla viesť týmto jednoduchým cvičením. Namaste.